Čaute priatelia, musím vám vyrozprávať jeden príbeh zo včerajška, chyby začiatočníka chovateľa. Odchádzal som z mlynu ešte po tme, skoro ráno, a zle som zatvoril vrátka, tuto, ale také tie vrchné vrátka, na ohrádke pre slepice a slepice boli celý deň asi vonku. Večer sa vrátim už tiež po tme, a idem skontrolovať slepičky a slepičky pekne na teraske kurníku, vonku, na takom pařeze, či jak sa to povie. Tak som tie, čo som našiel, tak som pozatváral, nikde som nevidel perie, takže vyzerá, že ich nič nezožralo. A ráno idem okolo 6:00 na dneska skontrolovať slepičky a čo nenájdem, pozrite sa, čo som našiel. Strich a bobríka odváhy dostáva slepička číslo, neviem koľko, ale normálne prežila celú noc vonku. A druhého bobríka odvahy dostáva sliepka stromová. Pozrite sa, kde je. Takto prežila celú noc na strome.